Naposledy držali živú rybu v rukách s výnimkou dnešného dňa. Živú rybu vždy držím v rukách na Vianoce, lebo mám takú tradíciu, že vždy 23. idem k jednému chovateľovi pri Banskej Bystrici kúpiť živého kapra. Takže tam to je tak vždy pravidelne. Nie som ja nejaký rybár, že by som chodil počas roka na ryby, takže vždy sú to Vianoce. A myslím si, že to tak k tomu aj patrí a aj si myslím, že by sme nemali vymýšľať s tým, že zakazovať, predávať živého kapra. Jednoducho to je naša dlhoročná tradícia. Ľudia sú na to zvyknutí a ja si myslím, že tak ako som sa rozprával aj s rybármi, nič zlé na tom nie je a netreba robiť z toho vedu. A mrzí ma, že niektoré mestá teraz v nejakom módnom trende, dokonca niektoré to už asi aj na Slovensku spravili, že chcú na svojom území zakázať dokonca v predvianočnom období predávať na ulici živé ryby. No to už mi príde trošku extrém. Rybári hovorili, že chcú aj takýmto slávnostným dielom spropagovať trošku rybárstvo, lebo že sa o ňom málo hovorí a máme veľmi nízku spotrebu rýb sladkovodných na to, že tu máme rybníky. Slovensko má extrémne nízku spotrebu živej ryby. Vychádza to niekde na úrovni 1 kila na rok. A keď odpočítate Vianoce a odpočítate tých rybárov, ktorí si ryby nachytajú a skonzumujú, čo je asi 30% ešte z toho kila, takže konzumácia sladkovodných rýb na Slovensku je naozaj minimálna, žalostná by som povedal. Preto som veľmi rád, že aj pán minister pôdohospodárstva avizoval, že by chcel pripraviť aj nejakú osvetu, nejakú kampaň, aby sa čo najviac na stoly našich slovenských domácností dostávala zdravá sladkovodná ryba zo slovenských rybníkov, zo slovenských riek, pretože, poviem to veľmi otvorene, ľudia možno v rámci modného trendu nakupujú častokrát v zahraničí na farmách chované, chemicky prikrmované, prifarbované ryby, ktoré síce možno dobre vyzerajú, ale tá kvalita nemusí byť vždy najlepšia. A preto jesť zdravú slovenskú, zdravú sladkovodnú rybu je podľa mňa to najlepšie, čo by sme mohli robiť a ja pevne verím, že sa k tejto iniciatíve pridajú aj naše reštaurácie, aj rôzne kuchyne, ktoré varia menu a ukážu, že z ryby sa dá naozaj robiť všetko možné a že sa Slováci naučia jesť niečo, čo jedli naši predkovia, čo je nám úplne prirodzené. Určite by to prospelo aj zdravotnému stavu nášho obyvateľstva. Ďakujeme. Super. Máme ešte ďalšie otázky. Môžeme, keď máte také politické nejaké. Hej. A čo smerom na ryby? To už môžeme aj